Pán poslanec Frecko, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán kolega, za vystúpenie, ktoré myslím si, že číta z mnohých srdc poslancov, hlavne opozičných. A to jedno, aká tu bude vláda, mala vykaždávať odpočet. No mne sa zdá, po týchto rokoch, ktoré som tu v parlamente, že skôr sa snažíme čím menej tých odpočtov tu dávať. Mám konkrétne na mysli správy zelené, ktoré sme už teraz momentálne prehodnocujeme, iba vyhodnocujeme vo výbore, nie na rokovaní Národnej rady. Takže zdá sa mi, že ideme opačným smerom s malým S. Takže to by sme mali tiež nejakým spôsobom, by som povedal, zvrátiť. Najhoršie na tom je to, ak daný odpočet nebol urobený a na základe nesplnených sľubov tá strana mohla vládnuť. A teraz mám konkrétne na mysli odškodnenie nebankových občanov, ktorí boli pri nebankových subjektov poškodení, kde nebyť tých 300 000 hlasov, ktoré dostala vládna strana Smer v roku 2006, možno by to aj nebola vládla, aj tento odpočet nedala národu, tým pádom všetko je ako košer, v poriadku, OK. Takže vážení, to sú historické dejinné udalosti, ktoré, dá sa povedať, menia alebo nemenia smerovanie politiky a štátu v daných obdobiach historických. A žiaľ, odpočet nebol urobený ani v tomto prípade. A my sme to dávali ako teraz nesplnenú úlohu a dávali sme to dvakrát už a neprešlo to ani raz táto úloha. Takže som za ten odpočet a myslím, že každá vláda ho musí dávať dopodrobná, ja hovorím do šrubky až do poslednej vety, splnila, nesplnila. Ďakujem pekne, že to predkladáte. Pán kolega, ja zareagujem na tú pasáž, kde si hovoril o tých Holandianov, o tých materských škôlkach. No neviem si živo predstaviť, že ako by som sa pýtal nejakého štvoročného dieťaťa, ako chce v škôlke, aby ho vychovávali. To neviem, to už je u mňa nepredstaviteľné, pretože myslím si, že generácia určitá, ktorá odchádza, by mala vedieť, v čom spravila chybu a mala by sa tých chyb vyvarovať. To znamená, mala by dať do ďalšej generácie tie hodnoty, ktoré možno, že za svoje éry podcenila, nedokázala ich nejakým spôsobom naplniť a mala by byť hrdá na to, že tie decká, ktoré majú vychovávať, ich preskočia tú generáciu a prídu do kvalitatívne lepšej spoločnosti aj na základe tých, že sa poučila táto naša generácia z chyb, ktoré sme urobili. Takže neviem si predstaviť, aby to diktovali malé deti, ako majú v školkách byť vychované. To u mňa teda zatiaľ moje IQ na to nestačí. Čo sa týka vyhodnocovania programových vyhlásení vlád, myslím si, že to je na mieste a môžeme tu mať pravých, modrých, ľavých, červených. Ja len jedno poviem a budem opakovať stále, že jedna nesplnená domáca úloha, ktorá bola v programovom vyhlásení vlády v roku 2006 prvej vlády Roberta Fica, kde v programovom vyhlásení bolo, že budú odškodení, poškodení občania nebankových subjektov, to znamená BMG, Horizont, Slovakia, Drukos a ďalších. Na základe tohto podvodu, ja hovorím mega podvodu, oni vlastne vládli. To boli 100 000 voličov, ktorým dali hlas. A túto domácu úlohu do dneska si nechcú priznať, že majú ešte splniť. Takže pokiaľ by takto dali ten odpočet, tak myslím si, že celkom ináč by sa možno správali voliči v ďalších volebných obdobiach ku stranám, ktoré si svoje sľuby nesplnili. Ďakujem pekne.